Financial len 7, po mojej pravici Adam Sedro, víťaz zápasu. Adam, prosím ťa, zhodnoť mi tú prvú skúsenosť, ako to môžeš porovnať, ako to môžeš možno porovnať s tréningom, a aký je to rozdiel medzi tej skúsenosti? Je to neporovnateľné s tréningom. Samozrejme, to, čo máš natrénované, máš natrénované, ale ten adrenalín, ten pocit a nervozita jedno s druhým, to musí si človek vyskúšať. To nedá sa porovnať s tréningom vôbec, ale paráda. A ďalšia vec, ako sme pozerali ten zápas, tak tvoj super tak skôr vyštartoval, ty si skôr išiel tak takticky, možno nejaké jedničky, prekvapil ťa tam niečím tvoj super? Prekvapil ma o tom, že fakt, že zdržal. Ja som myslel, že kokos, budem o neho ťažší, o dosť, a že kokos, že proste padne tam niečo a jedno s druhým, ale kokos zdržal, ale tak na druhej strane on je hokejista bývalý, čakal som, že bude tvrdý, ale tam prešli veľa tie, akože na tvár prešlo neskutočne veľa a kokos držal ako svinia, kokos, dobre, akože to ma prekvapil najviac, akože, a dobrý, ale boxerista nebol vôbec zlý. Tam mu potom už začali ruky padať, už asi mal aj on dosť, ale to asi, ja to musím potom asi pozrieť, lebo takto v rýchlosti ti nepoviem, ale... Tam po tom druhom kole ti hovoril niečo Vlasto, vieš nám prezradiť, čo to bolo konkrétne? Ma zjebal za to, že, sorry za výraz, že mi tam vypadalo vlastne chrániť, že som prestal ako keby bojovať. Ja som myslel, že to hneď stopne rozhodca a on že kokot, že normálny, že ty musíš proste, kým nestopne rozhodca, ja som vypadol chrániť a hneď som dal ruky dole, ja som myslel, že to, a on mi tam natriafal a hneď mi tam povedal, že kokot, že to si prehral to kolo, že musíš zabrať jedno s druhým. Takže to bolo také rýchle, ale inak ma ničím neprekvapil. Akože fakt ja si myslím, že som to ukontroloval, akože celkom fajn. Prišlo mi, že tam trošku aj strácal fízu, videl si to tiež? No tam mu padli ruky a ja som mu aj nechal niektoré kombinácie spraviť, že to poď, tak vyhocíš a potom pôjdem ja, ale myslím si, že fakt, že rozumom som išiel do toho popiči, akože. Ty už si sa aj vypýtal zápas akoby na Prahu. Je to, že chceš ostať aktívny, alebo chceš ako ešte pokračovať v tomto, alebo chytilo ťa to? Ja som to povedal už vlastne potom rozhovore, že extrémne ma to baví a kokos, idem hneď ďalej do gymu a makáme ďalej, ak sa tam niekto nájde v decembri, tak veľmi rád by som si to strúhol v tej Prahe. Ja mám dokonca aj také, ja si myslím, že trošku väčšie meno v Prahe ako tu doma na Slovensku. Ja to tak hovorím z takých tých štatistík možno instagramových, alebo dokonca keď aj príjem do Prahy, tak ja idem do nákupáku niekde a tam v kúse sú ľudia fotiť so mnou a takéto tieto veci už napríklad tu na Slovensku to málo kedy sa mi stane, že niekto chce so mnou nejak fotku, ale môže ma zastaviť, ja ťa poznám, že si Adam. Viacej v Česku, akože úprimne, takže ja si myslím, že moje meno je väčšie v Česku. Takže to by bolo podľa mňa aj zaujímavé pre ten samotný Fight Night. Ale uvidíme, rozprávam sa s chalanmi, to sú také tie prvotné dojmy. Ale baví ma box extrémne, nie je to tak, že ty kokos konec a už zahodím rukavice a serem na to. A Vlasto ti dal nejaké rady? Jasné, je, že milión, ani neviem, čo by som ti povedal, také tých... Koho chceš v Row? Takže to je. Všetko dobré do budúcna. Ďakujem, ešte sa chlapi.